Ešte nie si v streame. Ja ťa nepočujem, potrebuješ cez Skype, brácho. Máš Skype? Robo, ja som ti 3-krát zdvihol, my sme sa tu dívali, čakali sme. Bol si ticho a boli tam nejaké chmáry, nejaké proste video, 5 obrázkov za sekundu. Daj mi to aj Skype, ja ti napíšem, ale už je to trápne, brácho, lebo tu čakám hodinu a 20 minút sa tu trtkáme. Buď ideme volať, alebo sa vyserme na to, lebo sme naživo. Keď mi to nahrávala, ja keď som jej nahrával tie hlasovky, mne normálne mrzol mozog, ja som to musel nadýchnuť, nahrať to a potom som chytal záchvaty, proste ona tomu normálne autenticky tomu verila, že to sa naozaj deje. Z kerej Márii Bohovej Nadeždinka, že ona si myslela, že kokot ona ti napíše v mojom mene a ty vieš ako papinka všetko. Robert, ak to pozeráš, ja ti 5-krát verejne pre ľuďmi hovorím, že mi na súkromný môj Telegram napíš tvoju Skypeovú adresu. My sa nepohneme. No, Robino Bačínsky napísal konečne Skypeovú adresu. Výborne to hrala, ale podľa tých smajlíkov a podľa prvých 2 slov som ju prekúkol. No, Robino Bačínsky napísal podľa tých smajlíkov a podľa prvých 2 slov som ju prekúkol. No. Hello. Čakaj. Nevidím ťa. Si blázon. Ty si blázon. Ahoj. Počúvaj, to mi chceš povedať, že toto všetko ti ona mesiac žrala z ruky. Tak som ti to hovoril, ona si autenticky myslela, že ja si nevšimnem, že ona tam dala tú tvoju fotku, lebo ty máš účet bez fotky. Zase ste sa strelili do nohy po 350 krát a kľudne ma ďalej sledujte a kľudne ma ďalej naháňajte.